Dobrý deň z Galanty, hlásime sa z posledného duelu, ktorý je v dnešnom hradcovni na IMF Nation Games v Galante pripravený a bude to súboj medzi Spojenými štátmi americkými a Bulharskom. Zápas, ktorý rozhodne o tom, ako bude vyzerať tabuľka skupiny, v ktorej sa oba celky nachádzajú, pretože zatiaľ je to tam poriadne dramatické. Američania zvládli súboj s Maďarskom, ktorom uspeli a vyhrali 3-1, no a potom Maďari porazili Bulharov 3-1. Teraz nasledujú hymny a potom si bližšie predstavíme oba celky aj tú zamotanú situáciu v skupine A. Dozneli hymny Spojených štátov amerických a Bulharska. No a nás už len naozaj zo pár desiatok sekúnd delí od výkopu posledného duelu v rámci dnešného programu tu v športovom areáli štadióna FC Slovan Galanta. No a my sa môžeme pomaličky pozrieť aj na to, v akých zostavách týmy vybehnú na tento duel, ktorý rozhodne o tom, aké bude konečné poradie v skupine a či ju vyhrajú Spojené štáty americké. Tým v zápase s Bulharskom stráči ľudne aj remízový rezultát, ale Bulhári tým musia vyhrať, pretože svoj zápas s Maďarskom nezvládli, podľahli mu 1-3 a rovnakým pomerom, ale Američania zdolali práve Maďarov 3-1, takže aj preto to dianie a tá situácia v skupine A je taká, aká je a je to poriadne zamotané. Bulhári, tí budú mať pripravených golmanov Dimitrova a Malinová do pola, potom Tabakova, Christová, Genadieva, Filipova, Todorova, Kajriaková, Guzdeva, Genčeva, Rahova, Kostadinová, Ivanova, Miluševa a Alexandrova. To je zostava
trénera Nikolaja Mihova pre tento zápas. My sa pozeráme aj na rozhodcov Stanislava Cintavého a Andreja Bublávka, ktorí povedú tento duel. A máme samozrejme pripravenú aj zostavu Spojených štátov. A k tej sa dostaneme. Do bránky sú pripravení golmani Demron a Pardo. A potom do pola Vandengrief, Teju, Uzi, Ruggles, Sisej, Kate, Trnkič, Ramos, Mendes, Ortiz, Pritchard, Teju, Frank, Redget a taktiež Andrew Ducker. To je teda zostava Spojených štátov amerických. Tu v Bulharsku som už načrtol. Ešte raz si ju zopakujeme. V bránke teda Dimitrov s Malinovom. No a v poli potom Tabakov, Christov, Genadiev, Filipov, Todorov, Kajriakov, Guzdev, Genčev, Rahov, Kostadinov, Ivanov, Milušev a Aleksandrov. Rozhodcami dnešného súboja ešte raz Stanislav Cintavý, Andrej Bublávek a pri systéme VAR Marek Šveda. Bulhári nastupujú do tohto súboja v červených dresoch, hráči Spojených štátov amerických v tej bielej sade. No a je tu úvodný hviezd, ktorý nám začal tento duel. Víťaz, ak to bude Bulharsko, ešte poriadne zamieša kartami v skupine a ak víťazom stretnutia budú Spojené štáty americké, tak tie si definitívne zabezpečia víťazstvo v skupine A a bude to znamenať ich semifinálový duel proti Rumunsku, ktorý bude zajtra potom na programe ako druhý, keďže Slovensko bude hrať ten úvodný semifinálový duel proti druhému týmu skupiny A. Bulhári v útočnom ťažení, jedna z ich úvodných akcií smerom dopredu. V bránke amerického týmu Boris Pardo, ktorý uvidíme, či bude zamestnanejším mužom ako jeho náprotivok. No, v úvode držia častejšie loptu na svojich kopačkách Bulhári. Američania sú však dobre sformovaní v defenzívnej ulite. Teraz to nebolo úplne ideálne ani zo strany bulharského, ani amerického hráča. Napokon tá situácia dobre dopadla, najmä pre americkú defenzívu. Martin Dimitrov teraz pri lopte dostáva v tomto stretnutí prednosť pred kolegom Todorom Malinovom. Ten chytal ten súboj proti Maďarsku, no ale z ničoho nič mohli Bulhári udrieť z nenápadnej akcie a najmä z nenápadnej pozície. Prišla zaujímavá rana z kopačky Rahova, ktorý ale tesne míňal ľavú žeď bránky Parda. No, bolo to prvé pohrozenie americkej defenzíve. Sesaj. Ten prihráva do strany na spoluhráča Ramosa, ale ten bol prikrytý. Zápätí však faulovaný. Ramos môže rozohrávať, ale prenecháva rozohrávku na Rugglesa. Američania sa dostali do pokutového územia Dimitrova, ten musel zasahovať. Našťastie pre Bulharov to dobre dopadlo, nebol to inkasovaný gól hneď v úvode stretnutia, to by bola vždy veľmi nepríjemná situácia, nepríjemný začiatok stretnutia. Aj v tomto prípade by to platilo, ale Bulhári odolali. Tak už aj na jednej, aj na druhej strane sme videli náznaky šancí, po ktorých sa skóre meniť mohlo, ale zatiaľ ostáva 0-0. Veľmi rýchlo nám uplynuli 3 úvodné minútky. Tu je so šeskou osamotený Todorov, v napätí sa k nemu americký protihráč stiahol. Bulhári hľadajú skulinky, teraz opäť chcel Rahov trošku prihrať ten súboj s druhom Rugglesom, ale rozhodcovia mu to nezjedli. Američania dostali loptu z vlastnej polovice ihriska, ale Bulhári ju mali stále na kopačkách. Opäť výborný defenzívny sklz Drewa Rugglesa.
Todorov prihráva Dimitrovovi. Zatiaľ dobrý pohyb bulharských hráčov. Snažia sa rozbiehať americkú defenzívu. Ale Američania taktiež zvládajú ten bulharský pohyb zachytávať. A nevyplývajú z toho nejaké nepríjemné situácie pred golmanom Pardom. Lopta pre americký výber. To je vhadzovanie. Drew Ruggles napokon si vybral až Parda, ktorému loptu prenechal Uziteju, respektíve Chet Van de Griff. Je opäť pri lopte po prihrávke od Ortiza. Pardo bude voliť dlhý nákop. Pardová lopta však nachádza iba hlavu bulharského hráča. Ešte je tu možnosť pre Američanov. To vyzerá veľmi slubne a fantastický zákrok pri zakončení Nermina Crnkiča. Predviedol golman Dimitrov. Nermina Crnkiča určite veľmi dobre poznajú aj fanúšikovia toho futbalu veľkého. Dokonca absolvoval anabázu aj v drese bratislavského Slovana. No a veľmi dobré meno si Crnkič urobil aj v českej najvyššej súťaži, kde hájil farby Jablonca. Teraz Ruggles musí čakať na loptu. Sa k nemu dostáva a bude to autové vhadzovanie pre americký tím. Ale Bulhári zatiaľ majú dobre rozobratých Američanov vo svojom pokutovom území. Tak to bola poriadna raketa, ktorú teraz Drew Ruggles hodil do pokutového územia Dimitrova. Raketa s plochou drahou letu, ale nenarobila v bulharskej defenzíve takú šarapatu, ako Ruggles očakával. Opäť Ruggles pri lopte. Ten sa nemôže sťažovať na nedostatok dotykov s loptou, ale teraz chybuje v rozohrávke, dáva možnosť Bulharom. Opäť Angel Rahov to chcel vziať na seba. Nezaprie sa v ňom ten strelec s inštinktom zabijaka. Zatiaľ však Rahov gólovo na tomto turnaji v Galante mlčí. Ten jediný presný zásah bulharského tímu súboj proti Maďarsku zaznamenal Svetlozar Tabakov z pokutového kopu. Do listiny strelcov sa takmer zapísal aj Dimitar Alexandrov, ale jeho gól napokon po diskusii so systémom VAR nebol uznaný pre ruku. To mohlo trošku Bulharov mrzieť, že takto boli v úvodzovkách ukrátený o kontaktný gól. Samozrejme, sme radi za to, že systém VAR je prítomný tu v Galante a že rozhodcovia a hráči majú tu možnosť si ešte niektoré situácie overiť a preveriť. Teraz Ruggles sa snaží vysunať spoluhráča. Ruggles po kombinácii s Crnkičom napokon na konci 7. minúty otvára skóre duelu. Drew Ruggles, zatiaľ najaktívnejší hráč v doterajších 7 minútach a za tú svoju aktivitu je odmenený úvodným gólom. Ešte raz sa pozrieme, ako sa tam pohral na úrovni pokutového územia s Nedelianom Kostadinovom. No a takým ronaldovským bodlom loptu upratal k pravej žrdi golmana Dimitrova. 0-1 pre Spojené štáty. Zasti v tom Rugglesovom góle mal aj Nermin Crnkič. Takže máme tu prvý gól zápasu, padol tak povediať stále na začiatku. A Američania... Kostadinov prihráva Dimitrovovi, ten posiela loptu na Alexandrova, ktorého futbalovým vzorom je Zlatan Ibrahimovič. Opäť Alexandrov, prihrávka do strany na Genadieva, ale ťažká lopta, ktorá už nenašla spoluhráča na pokutovom území, kde číhal na svoju príležitosť Denis Ivanov, ale naozaj to nebola úplne ideálna prihrávka z kategórie najľahších na spracovanie, navyše keď hráč operuje chrbtom k brankárovi supera. Tabakov fauluje a Svetlozar Tabakov ukazuje naozaj svoju horkokrvnú povahu už po niekoľkýkrát
A nielen v tomto stretnutí, ale aj v tom predchádzajúcom ukázal, že jeho emócie sú poriadne vybičované a nie vždy úplne súhlasí s verdiktami rozhodcov. Teraz ďalšia možnosť pre Američanov. Škoda pre tým Spojených štátov, že na úrovni pokutového územia asi tam americký hráč neprebral lepšie tú loptu. To mohlo o mnoho viac zabolieť bulharskú defenzívu, ako to napokon dopadlo. Nakopnutá lopta dopredu. Striedanie v americkom týme práve muž, ktorý mal tú šancu, Sebastian Mendes, ale nemal ideálne spracovanie, tak teraz schádza z hracej plochy. Na jeho miesto vybieha čerstvý hráč. 22, to je Corey Cates. Kostadino, ten sa bude určite snažiť v ďalšom priebehu stretnutia odčiniť to svoje ležerné bránenie situácie pred gólom Drewa Rugglesa, kedy sa americká 23 s ním pohrala. Ďalšie frontálnejšie striedanie v americkom týme. Autor zatiaľ jediného gólu sa vrátil na hraciu plochu. Nakopnutá lopta Vandengriffa. A to bola výborná situácia, možnosť napokon, ktorá sa črtala pre Franka Teuo, ale okrem toho, že preloboval golmana Dimitrova, preloboval aj jeho svetiňu, takže skôr sa nemení. 10 minút za nami. Bulharsko zatiaľ ťahá za kratší koniec a Bulhári sa len veľmi sporadicky dostávajú k pokutovému územiu golmana Parda. Navyše teraz Američania to skúšali cez ľavú stranu a aktívneho Franka Teuo, ale ten už nedokázal dať pod seba na ďalších nabiehajúcich spoluhráčov. Stále však ostávajú Američania na súperovej polovici a budú zahrávať rohový kop. Osmičkou to je David Ortiz. Ruggles prevetral rukavice Dimitrova. Veľmi dobre zohratá situácia dvojicou Ortiz-Ruggles. Prebiehajúcej 11. minúte sa ale skôr nemení a začína nám už minúta 12. A takéhoto stavu by Američania vyhrali svoju skupinu A a v semifinále by narazili na Rumunov. Pre Bulharov by to znamenalo len boj o konečné 5. miesto proti týmu Anglicka. No a druhý semifinálový pár by tvorili naši hráči, ktorí by vyzvali Maďarov. Ale samozrejme do konca tohto merania síl posledného v rámci dnešného programu, ktorý sa už bude dohrávať aj pod umelým osvetlením, je ešte poriadne ďaleko. Zhruba 39 minút, možno 40 s nejakým tým nastavením. Tavakov teraz ukázal, že je tvrdý chlapík. Tá lopta nebola úplne jednoduchá, dokázal ju ešte sklepnúť smerom k spoluhráčom. Ortiz sa teraz pohral s brániacim Ivanovom a ukludnil situáciu prihrávkou dozadu. Ruggles, ktorý štartuje Izraela Siseja. No a mal by z toho byť ďalší americký rohový kop. Dobrá práca od hráča s číslom 4 na chrbte, Izraela Siseja, ktorý je zároveň americkým kapitánom na tomto turnaji. Tu ešte raz ten jeho dravý prienik. A veľmi dobrá prihrávka vonkajškom na Crnkiča, ale taktiež musíme pochváliť defenzívu bulharského tímu, ktorá dokázala túto situáciu pokryť. 18 sa vracia v americkom týme Michael Ramos na hraciu plochu. Teraz chlapský súboj, ktorom si však zrejme Frank Teuo počínal nedovolenie. No a toto je reakcia, ktorá je možno až trošku zbytočná od Iliana Genadieva, ale Bulhári nezaprú tú svoju horkokrvnosť. My sme sa dostali už do druhej polovice úvodného dejstva. Stále Američania držia najtesnejšie vedenie po presnom zásahu Drewa Rugglesa, na ktorom participoval aj Nermin Crnkič. Ramos sa teraz nezbavil protihráča. Ramosovo autovyhadzovanie. Národ útoku. Tam si musí Ivanovu dať veľký pozor na
Zeka Regeta, ale zvládol to. Uzitajú. Po ňom kapitán Sisej. Sisej schádza dole z hracej plochy, na jeho miesto vybieha Van den Grief. Američania teraz dokážu držať loptu na kopačkách, nepúšťajú bulharským hráčom. Tí viac menej len naháňajú amerických hráčov pri lopte. Teraz si Pardo ale musí dať pozor. Zvládol tú situáciu, zbytočne si život nekomplikoval. Okamžitý nákop na Regeta, ktorý ale nepredviedol úplne ideálne spracovanie. Pätnásta minúta. Bulhári po dlhšom čase s loptou na svojich kopačkách. Prenesenie ťažiska hry na opačnú stranu. Bulhári to teraz dokázali zaujímavo vymyslieť a dokonca sa Angel Rahov dostáva k zakončeniu. Bulhári si pýtali rohový kop, ich prosby však neboli vyslyšané a Rahov sa teraz musel prizerať šanci, ktorú si vypracoval Američan Reget. Číslo 20, Nemet Crkvič, ktorý v minulosti hrával za Slovan Bratislava aj FK Jablonec, čiže pozná túto časť Európy. Pardo dáva Rugglesovi, tento skúšal efektne a efektívne, to ale nebolo. Bulhári sa dostávajú celku zadarmo k lopte. Kajriakov ukážite loptu vodil do hry. Po ňom už Guzdev. Guzdev má na opačnej strane voľného Todorova, ktorý dostáva prihrávku, ale okamžite sa k nemu sťahuje Frank Teju. Američania dobre pracujú, napádajú rozohrávku Bulharov, nedarujú im ani milimeter priestoru. Tento skls bol do súboja, to znamená previnenie sa proti pravidlám. Aj keď sa to úplne nepozdáva Chadovi Van den Griefovi. Bulhári získavajú možnosť zahrávať štandardnú situáciu z veľmi zaujímavej pozície. Tam má s 15-kou pri lopte Veselín Filipov, okrem neho aj s 10-kou Guzdev. Filipov na Eure 2022 v Košiciach zaznamenal 1 gól. On je označovaný ako líder obrany bulharského tímu. Teraz sa postaral o rozohrávku, ktorá však nepriniesla želané vyrovnanie stavu na 1-1 na bulharskej strane. Ešte ale Bulhári ostávajú v držaní lopty a tá lopta tam popreskapkovala niekoľko nôh. Napokon nedošlo k zakončeniu hráčov v červených dresoch. To určite muselo Američanov potešiť, pretože tá situácia vyzerala veľmi nepríjemne z pohľadu defenzívy amerického tímu. Nebolo to úplne zvládnuté, ale našťastie pre Američanov to dopadlo bez újmy. Stále pokračujeme za stavu 0-1. A aj v prebiehajúcej 18. minúte teraz Dimitrov opustil svoj priestor pokutového územia a mohlo to Bulharov mrzieť, ale našťastie Dimitrovové opustenie bránky Ivajlo Todorov zvládol, keďže loptu dokázal držať na svojich kopačkách a navyše bol faulovaný. Teraz sa Američania mohli vydať na protiútok, ale Ragosová prihrávka nemala šancu na úspech. Frank Teju bol veľmi ďaleko od tej lopty. No ale golman Pardo, ten je zatiaľ takmer bez zákroku. Bulhári sa nevedia dostať k zakončeniam, ktoré by Borisa Parda ohrozovali natoľko, že by musel vyťahnuť zákrok svetovej kvality. Uzitejú. Sisej. Naražačka Mendesa s Tejum. Sisej. Táča ťažisko hry na opačnú stranu. Americká kombinácia, ale táto nakopávaná lopta už bude príliš nepresná, vysoká rozohrávka Dimitrova. My sme už v 19. minúte. Naozaj sa nám prvé dejstvo dostáva do svojho záveru pomaličky. Zrejme ešte nejakých 6,5 minútiek.
Ale Bulhári by potrebovali zvýšiť tempo, najviac potrebujú aj zvýšiť kadenciu návštev v blízkosti pokutového územia amerického tímu. Dimitrov do strany na Ivanova. Tam bola zrážka na úrovni pokutového územia, ale pokračuje sa ďalej. Tento súboj bol v poriadku podľa názoru rozhodcov, ale toto už vyzeralo skôr na chvat z MMA ako z malého futbalu. Aj preto rozhodcovia fúkli do píšťalky. A je podľa môjho názoru správne odpískané. Nedovolený zákrok na Veselina Filipova. A opäť dvojica Filipov spoločne s Guzdevom sú pripravení na lopte. Teraz Filipov opúšťa ten priestor, ostáva to teda len na Guzdevovi. Ale Guzdevovi tá myšlienka nevyšla podľa predstav. Tam to mala byť strelaná lopta na nabiehajúceho Ivajla Todorova, ale tá lopta bola naozaj príliš razantná a aj vysoká, aby ju mohol ešte Todorov zasiahnuť. Čo sa týka hráčov amerického tímu, tak to ide, respektíve tu sa jedná najmä o hráčov, ktorí hrajú domácu súťaž MASL Major Arena Soccer League. A väčšina amerických hráčov v minulosti taktiež pôsobila v národnom futsalovom týme. Teraz nedovolený zákrok Ivanova, ktorý je po zásluhe odmenený žltou kartou. Ivanov si bol okamžite po tom svojom zákroku vedomý svojho prehrešku. Žltú kartu dostal hráč Bulharska číslo 5, Denis Ivanov. Američania sú dokonca aj majstrami sveta z roku 2015, kedy sa majstrovstvá sveta uskutočnili práve v Spojených štátoch. Takže určite sa jedná o veľmi kvalitný výber a najmä Američania majú odkiaľ čerpať. Tá hráčska základňa v Spojených štátoch je obrovská. A futbal ide naozaj v Spojených štátoch nielen samozrejme ten klasický veľký, ale aj malý do popredia. A ďalší verdikt rozhodcov, opäť sa to nepozdáva americkým hráčom. Tak tých diskusí jednak Bulharov, ale aj Američanov s rozhodcami je príliš veľa. Ale Stanislav Cintavi a Andrej Bublávek zatiaľ s pokojom Angličana riešia každú situáciu. Teraz rozohrávka Bulharov, Ilian Genadiev. Ale teraz bulharská rozohrávka nebola ideálna. Určite mohol lepšie Ilian Genadiev s touto situáciou naložiť. Rozhodcovia sa už pomaličky dívajú aj po hodinkách, koľkože ostáva do konca prvého polčasu. 3,5 minútky toho riadneho hracieho času, možno nejaké to nadstavenie drobné, ale tá porcia nebude určite výrazná. Tých prerušení nebolo až tak veľa. Ivanov si musí dať pozor, je tam zdvojený duom Rugglesom a taktiež mu vypomáhal aj s 24-kou Redget. Dobrý zisk lopty Američanov, ktorí sa mohli v trojici vydať. Napokon je to nábeh dvojice hráčov s 37-čkou, to bol Frank Teu, ktorý vysúval Rugglesa a ten mohol zaknihovať svoj druhý presný zásah v tomto meraní síl. Ale musíme pochváliť Martina Dimitrova, ktorý vytiahol výborný zákrok. A Dimitrov vôbec debutuje v bulharskom národnom tíme kvôli zraneniu brankárskej dvojky. Určite je to pre Martina Dimitrova v tomto meraní sil krst ohňom. Ale zatiaľ si svoje miesto zastal veľmi dobre. Tam niekoľko zákrokov z jeho strany, ktoré týmu pomohli. A opäť vidíme splanutie vášni v 23. minúte. Si teraz nervy na úzde neudržal Ilian Genadiev. Ruggles na začiatku 24. minúty môže rozohrávať. Voľný kop. Uvidíme, čo Američania vymyslia v tejto situácii. Okon je odpískaný faul Frankovi Teuovi, ktorý si tam trošku vyšliapol na Spasa Miluševa.
Bulhári už rozohrali, práve Milušev na hrote útoku, ale je tam v obkolesení hráčov v bielých dresoch. Milušev získal aspoň autové vázovanie. Ďalší nedovolený zákrok. Druhá Ragglesa, rozhodcovia ukazujú, že to bolo ťahanie za dres. Bulhári získavajú výhodu voľného kopu. Tých diskusí no aj Američanov, aj s Bulharov, s rozhodcami vôbec nie je málo. Naozaj každou minútkou pribúdajú ďalšie a ďalšie. Tie verdikty sa nepozdávajú jednej aj druhej strane. Takže si zrejme oba týmy nemajú čo vyčítať alebo čo závidieť. Teraz sa venujeme však tomuto voľnému kopu. Rozohrávka na Ivanova, ale jemu pokus vôbec nevyšiel. Po dlhej dobe zákrok pre Borisa Parda, ale z kategórie rutinných žiadna ťažká situácia. Raggles opäť fauluje, ale to bol veľmi šikovný faul, ktorým zastavil Ľubomíra Genčeva, ktorý mohol prenikať. Rozohrávať bude Atanas Christov, Ivanov. Ale Ivanov si neporozumel s Genčevom. A blíži sa koniec 25. minúty. Uvidíme, či ešte Bulhári stihnú ohroziť ranku Parda. Sú tam štvorici na superovej polovici. To vyzerá pre bulharský tým veľmi nádejne. A Bulhári to chceli vykombinovať, ako sa povie, až do kuchyne. Ale Američania teraz veľmi dobre obetavo pracovali vo svojom pokutovom území. A celú situáciu a celý záver prvého polčasu môže ukludniť Michael Ramos týmto odkopom, po ktorom rozhodcovia ukončili prvé dejstvo. Spojené štáty americké vedú 0-1. Ale ešte sa celá situácia v pokutovom území bude prehodnocovať. Bulharská strana tam videla nejaké previnenie sa Američanov v pokutovom území. Takže ešte nie je voľčas ukončený, aj keď tu máme zatiaľ
vracajú na hraciu plochu. To znamená, že začiatok druhého polčasu sa nám nezadržateľne blíži. Zatiaľ evidujeme na hracej ploche len bulharskú peticu a golmana Dimitrova. A čakáme pomaličky aj na nástup Američanov, ktorí si mierne dali na čas, ale už aj oni sú na hracej ploche. Rozhodcovia sú taktiež pripravení. A to by malo znamenať, že druhé dejstvo môže byť zahájené. Tak sa aj stalo. Vidíme v americkej bráne Roberta Demrona, ktorý sa postavil do priestoru troch žrdí na miesto Borisa Parda. V bulharskej svätyni naďalej Martin Dimitrov. Bulhári sú tým tímom, ktorý musí doťahovať jednogólové manko. No, uvidíme, či ten obraz hry tomu bude aj v nasledujúcich minútach nasvedčovať. Dimitrov už loptou na poliacej čiare. Udial to je hadzovanie pre Bulharov, pretože posledným hráčom, ktorý sa lopty dotkol, bol David Ortiz. Bulhári chceli využiť moment prekvapenia. A teraz bude nasledovať ich rohový kop. Kapitán Israel Sisej si tam trošku robí rešpekt a poriadok v pokutovom území aj v komunikácii so svojimi spoluhráčmi. Bulhári to rozohrali nakrátko, ale ten pokus zakončovateľovi Guzdevovi vôbec nevyšiel podľa jeho predstav. Aj preto môžu Američania rozohrávať. Ruggles. Kombinácia Rugglesa, ale Američania strácajú po nepresnej rozohrávke a Rahov Angličákom vyrovnávaná 1-1 od žrde. Lopta zapadla do opačného kúta a konečne sa presadil najlepší bulharský strelec a celkovo najlepší strelec minuloročného Eura 2022 v Košiciach, kedy strelil 4 góly. Teraz ten Rahovov gól prišiel naozaj v správny čas, ale Američania si musia spýtovať svedomie za tú pokazenú rozohrávku. Teraz môžu týmto gólom posadiť Bulharov na koňa. Stav je vyrovnaný. Stále to znamená víťazstvo v skupine pre Ameriku a tretie miesto pre Bulharsko a taktiež postup Maďarska do semifinále. Ale Bulhári teraz už potrebujú streliť len jeden jediný gólik a ten ich môže katapultovať vyššie. Stále ale Bulhári potrebujú víťazstvo aspoň o 2 góly, keďže ak by vyhrali len o 1, stále by to skóre mali negatívne. -1, Američania by mali skóre +1 a Maďari by mali neutrálne skóre. Bulhári vedia, že musia aspoň o 2 góly vyhrať a potom nastane veľmi zaujímavá situácia v skupine A. Teraz sa venujeme ale rozohrávke Rugglesa a tam v tandeme aj s 26-kou Vandengrieffa. Napokon Vandengrief bude tým mužom, ktorý zakončuje zblokovaný pokus vďaka Vasilovi Guzdevovi. Ešte Američania, ale strácajú loptu. Opätovný zisk od Rahova. Rahov teraz ukazuje loptovú techniku. Odozdáva loptu Todorovovi. Todorov cez Guzdeva až k Dimitrovovi. Teraz nepríjemný pokus. A Ruggles musel zastúpiť Demrona na bránkovej, respektíve v pokutovom území, pretože Demron tú loptu nezachytil. A Bulhárom trošku tečú nervy, je to vidieť. Oni sú tým tímom, ktorý potrebuje veľmi rýchlo sietiť 2 góly. Vedia, o čo hrajú, vedia, aké je skóre, aká je situácia v skupine A. Tu ešte raz ten predchádzajúci zákrok Nermina Crnkiča. Samozrejme, bolo to už trošku cez čiaru. Bulhári s loptou na polovičke súpera. Zakončenie, ktoré prevelilo pozornosť Demrona. Z kopačky spasa Miluševa. Spás Milušev je označovaný ako najväčšia hračička v bulharskom týme, hráč, ktorý ľúbi loptu. Dnes nám ukazuje, že ju vie, ale veľmi rýchlo od nohy posielať, keď má možnosť k zakončeniu, neváha a posiela tvrdé projektily na
golmanov Spojených štátov, ale zatiaľ odolávali aj Pardo, aj Demron. Opäť Milušev. Tentokrát jeho pokus blokovaný. Dopredu môžu ísť Američania. 24 sa rozbieha Redjet, ktorý práve dnes oslavuje svoje 28. narodeniny a určite by si chcel dať darček v podobe postupu do zajtrajšieho semifinále. Takže teraz ako keby prepúšťal za seba na Mendeza. Mendes to zvládol. Ruggles si musel dať pozor na Alexandrova, zvládol to a napätí si Američania nerozumeli, ale nechybalo veľa, aby sa Ruggles dostal do dobrej možnosti. Alexandrov trošku zastavil tou prihrávkou napätý Hristova. Alexandrov faulovaný. Opäť sa to nepozdáva americkým hráčom. Alexandrov si berie loptu. Ten určite má veľkú chuť a apetít na gól, keďže v tom predchádzajúcom súboji proti Maďarsku mu nebol uznaný po komunikácii so systémom VAR pre hru rukou. Teraz to priamo vyslal na bránka Demrona, ale ten pokus smeroval presne do náručia amerického golmana. Ten dobrým vyhodením lopty zakladá akciu svojho tímu. Redjet sa dostal k zakončeniu, pripravil si pozíciu, naviedol si loptu na os hracej plochy, ale Dimitrov bol proti a predviedol dobrú Robinsonádu. Ak to všetko teraz prepočítame do tabuľky, tak stále to vychádza tak, že Američania môžu rozohrávať. pred Maďarskom. Takže Amerika by hrala semifinále s Rumunskom a Slovensko s Maďarskom. Ale všetko sa môže zmeniť, pretože David Ortiz je pripravený pri lopte. Ďalší jeho spoluhráči, či už Redjet alebo Mendes, čakajú na prihrávku, napokon sa jej dočkal Redjet. Dimitrov. 32. minúta sa končí. To znamená, že z druhého dejstva máme odohratých 7. Ešte je dostatok času pre jeden aj druhý tým na to, aby niečo spravil zo skóre stretnutia, ktoré je posledné v rámci dnešného programu na IMF Nation Games v Galante. Pozitajú neadresovala prihrávku spoluhráčom, pretože dobre zapracoval proti nemu Alexandrov. Demron. Demron si dal na čas, ale zvládol to pred Alexandrom, ale tá lopta z jeho kopačky napokon smerovala mimo hracej plochy. Hromadné striedanie Bulharov. Je tam nejaký zásah rozhodcov do diania na hracej ploche. Je tu nejaká situácia, zrejme, ktorá sa preveruje. Ale nám plynie čas, 34. minúta. Tak nevieme, čo sa úplne teraz rieši. To bola situácia, ktorá zaváňala. Hráči trošku teraz vychladnú na hracej ploche. Ale už by to malo byť všetko opäť OK, malo by sa pokračovať ďalej. A je tu nejaká dodatočná žltá karta. Napokon udelená Ivajlovi Todorovi. Druhý bulharský hráč v dnešnom stretnutí napomínaný žltou kartou po Ivanovovi. Tak, bol tu menší prestoj, zhruba minútku a pol, ale už sa opäť hrá.
No ale tých emócií je na hracej ploche v tomto stretnutí medzi Amerikou a Bulharskom veľmi veľa. Možno najvyhrotenejší duel, ale nie sa čomu čudovať. Oba týmy hrajú veľa o postup do semifinále. Sú si vedomé toho, že potrebujú zvíťaziť. Američania predsa len tú pozíciu majú lepšiu, im stačí aj remíza, prípadne prehra o 1 gól. Bulhári musia vyhrať minimálne o 2. No a potom tá situácia v skupine bude poriadne zamotaná pri rovnosti bodov, totižto rozhoduje vzájomný zápas, nasleduje gólový rozdiel, potom počet strelených gólov a disciplinárne tresty. No a to by v prípade, že by Bulhári vyhrali 3-1, boli práve tie disciplinárne tresty, ktoré by rozhodovali o tom, ktorý z tímov sa umiestni na ktorom mieste. A Bulhári aj v tomto stretnutí videli už 2 žlté karty, kým Američania ani jednu. Aj to je ten jazyček na váhach, ktorý môže v konečnom zúčtovaní najviac zavážiť. To nebol nedovolený zákrok, tam si americký hráč chcel vypýtať faul, ale rozhodca bol veľmi blízko. David Ortiz sa navyše okamžite postavil na vlastné, takže to nebolo vôbec tak akutné, ako to na ten prvý pohľad prezentoval. No my sme už v záverečnej štvrťhodinke hry. Posledná štvrťhodinka v rámci dnešného celého programu na IMF Nation Games v Galante. To v Galante všetko začalo v rámci turnajov IMF Nation Games v roku 2019. A opätovný reštart v roku 2023 tiež prichádza v Galante. Teraz Bulhári žiadajú pokutový kop a napokon aj ich prosby sú vyslyšané. Ale ešte sa to všetko preverí. Tak uvidíme, či pokutový kop bude potvrdený, alebo ešte dôjde k korekcii toho pôvodného verdiktu. No, to môže byť veľká príležitosť pre Bulharov. Bolo tam nastrelenie ruky, ale ťažko povedať, že či to bolo dosť na to, aby sa pískal pokutový kop, či to bolo zväčšenie objemu tela amerického hráča. No, bude to poriadne ťažký verdikt aj pre rozhodcov. A pozeráme na muža, ktorý sa mal previniť proti pravidlám Coreyho Catesa. Ale naozaj tam v tej situácii aj z toho prvého momentu, ako sme videli, nemal Cates moc veľa možností, ako tú ruku dať do inej polohy. Naozaj to bola strela zblízka, on sa otáčal, no a nejak výrazne svoje, respektíve objem svojho tela nerozšíril. O ten verdikt aj tá porada s arbitrom pri systéme VAR Marekom Švedom nebude jednoduchá. A je to naozaj pokutový kop. Nepáči sa to síce hosťujúcemu kapitánovi, týmu, ktorý je vedený ako hosťujúci Izraelovi Sisajovi, ale rozhodcovia napokon po porade so systémom VAR po zliadnutí dodatočných videí usúdili, že ten pokutový kop naozaj ostáva v platnosti a Bulhári v 39. minúte majú veľkú príležitosť ísť do vedenia a otočiť vývoj stretnutia vo svoj prospech. No a bude to s desiatkou Vasil Guždev, ktorý sa postaví k realizácii tejto situácie, k tomuto pokutovému kopu. Guždev alebo golman Demron, to je otázka najbližších sekúnd v Galante. No ale Guždev trestuhodne prekopáva. To bola obrovská príležitosť pre Bulharov, ktorá ostala nevyužitá. Guždev to chcel riešiť silou, ale to jeho zakončenie malo ďaleko od ideálu.
Bulhári ale pokračujú v útočnom snažení. Samozrejme, oni sú tým tímom, ktorý musí. Kúzdev, uvidíme, ako sa na ňom podpíše ten nepremenený pokutový kop pred malou chvíľou. Je naozaj ideálna, výborná príležitosť Bulharov na to ísť poprvýkrát v súboji s Amerikou do vedenia. Ostala však nevyužitá. Teraz si to všetko postrážil Drew Ruggles. Nedovolil a nedaroval ani milimeter priestoru Veselinovi Filipovi, aby si loptu skrotil v pokutovom území a prípadne ju posielal na golmana Demrona. Bulhári frontálne striedajú. Čerství muži na hracej ploche. Ešte 9,5 minútky plus nejaké to nadstavenie ostáva bulharskému tímu na to, aby sietil aspoň 2 góly, ale vidíme čoraz viac nepresností na bulharskej strane. Crnkič loptu vodil do hry, ale jeho nákop dopredu na Franka Teuo nebol ideálny. Milušev zakončuje, tá lopta popálila Demrona, ktorý ju síce neskrotil do svojej moci, ale po tom prvotnom zákroku, kedy mu vypadla, okamžite sa zorientoval a odkopol ju čo najďalej až ku golmanovi Dimitrovovi. Opäť Dimitrov. Ivanov. Ale ostávajú Bulhári na lopte. Američania to jednoznačne hrajú na výsledok 1-1, respektíve nedostať aspoň 2 góly. A dokonca mohli aj zaútočiť a nebola to vôbec zlá strelecká pozícia pre Franka Teuho, ale svoj pokus poslal mimo. Teraz je to také nesúrodé z jednej aj druhej strany a takýto dej jednoznačne nahráva americkému tímu, ktorý si kontroluje dianie na hracej ploche a je ešte pozbudený aj tou nepremenenou bulharskou penaltou, kedy Vasil Guzdev trestuhodne loptu napálil vysoko nad. Ale ďalší faul, ktorým sa previnili americkí hráči, dáva možnosť Bulharom ešte zamiešať kartami na záver tohto stretnutia. Dimitar Alexandrov pripravený pri lopte. Zákrok Demrona. Ten je po svojom nástupe cez polčasovú prestávku oporou svojho tímu. Pardon, nemal veľa roboty v prvom polčase. Demron ich má, respektíve Demron jej má o mnoho viac, ale zastal si dokonale svoje miesto. A teraz jeho spoluhráči vpredu môžu poslať svoj tým po druhýkrát do vedenia, ale ten projektil, ktorý vyletel z kopačky Franka Teu, ho končí na žrdi brankára Dimitrova. Teu si môže dať reparát, dáva pod seba na rozbehnutého Mendeza. Mendez opäť posiela Ameriku do vedenia. Čo nevyšlo pred malou chvíľou Teuovi, dokonale si vynahradili Američania v prípade zakončenia Sebastiana Mendeza. 1-2. To zakončenie Mendezovi vyšlo dokonale. Počínal si skvelo. Musíme ale pochváliť aj Franka Teuho, ktorý dobre anticipoval Mendezov pohyb, dával okamžite loptu pod seba. Dokonale vypojil hry bulharského protihráča. No a pred Mendezom stál už iba Martin Dimitrov a ten bol pri tej kvalite Mendezovho zakončenia bezmocný. Koniec 44. minúty. Bulhári ešte so zúfalou snahou aspoň vyrovnať a ešte strnúť vedenie na svoju stranu, ale vedia, že museli by dať minimálne 4 góly, aby postúpili. Čiže pridať ešte ďalšie 3 a to už v takto pokročilom čase v silách bulharských hráčov zrejme nie je. Navyše Američania sú stále nebezpeční smerom dopredu. Narodeninový oslávenec Zach Gradgett sa teraz snažil niečo vpredu vymyslieť. Jeho prihrávka bola zblokovaná.
Tak Redžet si zrejme dnes so spoluhráčmi dá k narodeninám darček v podobe postupu do semifinále. A vyzerá to tak, že na Američanov budú čakať Rumúni. Druhé semifinále sa zajtra bude hrať od 15. hodiny. Najväčšou pravdepodobnosťou teda v zložení Spojené štáty americké a Rumunsko. No a to prvé od 13. hodiny a 30. minúty zaobstarajú naši chlapci, ktorí sa predstavia proti Maďarom. Od 10. a 12. hodiny sú naplánované duely o 5. miesto. Tento duel sa hrá na 2, respektíve to zápolenie o 5. miesto je hrané na 2 duely. Potom v semifinále 1 aj 2 a samozrejme zápas o 3. miesto a finálový zápas sú všetky hrané na 1 duel. Záverečná 5-minútovka, Bulhári strácajú 1 gól. A čím ďalej, tým viac strácajú aj nádeje na dobrý úspech na tomto turnaji v Galante. Ďalší nedovolený zákrok, ktorým sa prezentoval Spás Milušev. Tentokrát si trošku vyšliapol na Michaela Ramosa. Aj Milušev mal niektoré dobré situácie, dobré strely, ktoré preverili pozornosť, či už Parda alebo Demrona v druhom polčase, ale ani on nepridal gól. Ďalšie tvrdé súboje. Bulhári si ale dokázali vypomôcť. Bol tam Frank Teus zdvojený. Dimitrov. A on sa zrejme čím ďalej tým viac bude vysúvať po liacej čiare, aby ešte pomohol svojim spoluhráčom v snahe o minimálne vyrovnanie. Milušev. Pekne priťukol na úroveň pokutového územia Aleksandrovovi. Ten chcel Miluševovi vrátiť, ale Američania tento úmysel prečítali. Získajú však Bulhári rohový kop. Ešte predtým striedanie. Bulhári rozohrali zakončenie z kopačky Vasila Guzdeva, ale to dokázal zblokovať Drew Ruggles. Na zápätí bol Ruggles faulovaný. Američania kombinujú v zadných radoch. Redžet na opačnej strane mal voľného spoluhráča, ale nevidel ho a nevedel o ňom, takže mu prihrávku neadresoval Ruggles. Ale Američanom úplne stačí takéto dianie v záverečných minútach. Loptu držia na svojej polovičke, na svojich kopačkách. A hrá si aj golman Demron, ktorý to skúša nákopom dopredu. Tá lopta nebola vôbec zlá. Dokázal si ju spracovať Redžet. 38. minúta končí. Už len 2 normálne hracej doby pre oba týmy. Ruggles, po ňom Mendes, autor zatiaľ rozdielového gólu. Ale teraz Mendes chybuje. Bulhári však s touto možnosťou nenaložili vôbec dobre. Ruggles sa vydáva na útočný výlet. Prepustená lopta Corym Catesom. A tento pokus z kopačky Redžeta bol až príliš vysoký. Ale ten jeho pokus bol prizdvihnutý jedným z bulhárskych hráčov, takže sa ukázalo na rohu, respektíve na roh hracej plochy a bude sa zahrávať roh. Ortiz. Američania to držia v zadných radoch. Mendes sa pohral so svojím súperom. Mendes môže zakončovať. Ešte to šperkoval prihrávkou a tá možno už bola zbytočná. To nebol samozrejme Mendes, ale Ramos, ktorý tam predviedol veľmi peknú individuálnu akciu. Na opačnej strane Bulhári, tí však už toľko energie a kvality momentálne na svojich kopačkách nemajú. Ďalšia žltá karta. Z rúk hlavného rozhodcu ju vidí Ivajlo Todorov.
No a Todorov by mal inkasovať už druhú žltú kartu a mal by byť teda vylúčený. A teraz je tu už aj tá očakávaná červená, keďže Todorov videl druhú žltú. Takže v 50. minúte Todorov vylúčený. Aj Michael Ramos bol napomínaný teda napokon za ten súboj, za tú drobnú kontroverziu žltou kartou, ale Ramosovi to vôbec nevadí, keďže ho tým vedie v závere 2-1. Navyše Bulhári dohrávajú o jedného muža menej. A to je definitívne potvrdenie toho, že Američania skupinu A vyhrajú, na druhom mieste budú Maďari a tretí skončia Bulhári. Ramos si už ten záver duelu užíva. Ukazuje počas celého stretnutia, že s loptou si rozumie náramne. Corey Cage sa nikam neponáhla. Chcel si vyťahnuť Angelára Hova, ktorý tak ostáva jediným bulharským strelcom v tomto meraní síl. No ale Američania ešte pridávajú ďalší gólový moment a na konci výbornej americkej akcie po prihrávke Michaela Ramosa je Frank Teju, ktorý definitívne spečatil americké víťazstvo a Američania vyhrali nad Bulharskom v záverečnom zápase dnešného nedeľného programu na IMF Nation Games v Galante nad Bulharskom 3-1. Potvrdili tak prvenstvo v skupine, tam Dimitrov už v tejto situácii nemal ako s tou situáciou urobiť. No a tu vidíme ešte kontroverzie na trávniku. Oba tábory si tam vysvetľujú tie situácie, ktoré prebiehali počas stretnutia. Ešte tam rozhodcovia po stretnutí udeľujú žlté karty. Ten najvybičovanejší zápas, ktorý sme v doterajšom priebehu sledovali, tak je vybičovaný ešte aj po záverečnom hvízde rozhodcov Stanislava Cintavého a Andreja Bublávka. Naozaj si Bulhári s Američanmi nič nedarujú, ešte ani po záverečnom hvízde stále tu prebiehajú kontroverzie. Oba tábory tam upokojujú svojich hráčov a aj rozhodcovia upokojujú jeden aj druhý tím. Tak to sú určite obrázky, ktoré úplne nie radi vidíme na ihriskách, ale už by to malo byť všetko snáď upokojené. Američania sa tešia z víťazstva. Skupina A teda vyzerá nasledovne. Američania vyhrali, Maďari skončili druhý, Bulhári tretí. Našu skupinu sme vyhrali my pred Rumúnmi a tretím Anglickom, čo znamená, že zajtrajší program hracieho dňa je nasledovný o 10. hodiny. Zápas o 5. miesto medzi Anglickom a Bulharskom, potom odveta od 12. hodiny. No a od 13. hodiny 30. minúty prvé semifinále, ktoré zaobstarajú naši reprezentanti proti Maďarsku. Od 15. hodiny druhé semifinále, v ktorom sa predstavia Spojené štáty americké proti Rumunsku. No a potom od 16. hodiny 45. minúty je naplánovaný súboj o tretie miesto. No a vyvrcholenie IMF Nation Games v Galante je zajtra 18:15 finálovým duelom. My budeme veriť, že tam budú aj naši hráči. Pohľadom na štatistiky posledného duelu dnešného hracieho dňa medzi Bulharskom a Amerikou a s konštatovaním toho, že Američania potvrdili víťazstvo v skupine, sa s vami pre dnešný deň lúči Lukáš Rvol. Majte ešte príjemný zvyšok nedele, no a zajtra si určite nenechajte újsť aj vyvrcholenie tohto veľmi podareného podujatia v Galante. A my budeme samozrejme fandiť našim reprezentantom. Dovidenia a do počutia. Čo vás tu čaká, to futbalové, tak bude tu samozrejme vyvrcholenie tomboly, do ktorej sa stále môžete zapojiť. Budú tu rôzne sprievodné akcie, kultúrny program, skvelá atmosféra, takže zajtra opäť vás tu čakáme. Od 10. hodiny program bude pokračovať až zhruba do 20. hodiny, takže je sa na čo pozerať, je sa na čo tešiť. Počasie bude krásne ako dnes, takže ešte raz za dnešok ďakujeme všetkým, ktorí si prišli zahrať tento turnaj.
ktorí sa pripravia samozrejme čo najlepšie na zajtrajšok. Vy samozrejme ešte neodchádzajte domov, pretože bufety sú stále v plnom prúde. Je tam ešte dosť vecí, ktoré si môžete kúpiť, občerstviť sa. No a potom, teda zajtra od 10. hodiny, pričom zápas Slovenska od 13:30, finále je na pláne o 18. hodine a 15. minúte.